za ich schopnosť odovzdať mi zážitky z tohto zložitého obdobia, za ich ochotu rozprávať sa o minulosti spôsobom, ktorý ma nevidel pre históriu. Ja ako dieťa ľudí, čo prežili holokaust, cítim obrovskú zodpovednosť. Myslím, že aj teraz, a najmä teraz, potrebujeme príbehy, ktoré toto historické povedomie udržiavajú nažive. Mami, Max! Kde sa tu berieš? Čo sa stalo? Kde sú vaši? Snaď. Babče, možno potrebuješ... Nastúpaj ty, ak chceš. Pán Košo, to je od vás veľmi milé. No na dlho, na veľmi dlho. Ideš s nami? No tak poď. Hej, hop, ideme. Jo. Sadni sa. Opri sa. Suseda mi povedala: utekaj, Max, utekaj. Teraz tu nemôžeš zostať. Naši mama, otec a Orla. Aj Orlu odvliekli. Gardisti. Bol som pri rieke. Chytil som rybu a keď som sa vrátil... Dieťa moje, ako si ty šiel z Kermaku? Bežal 2 dní. Schovával som sa v lese a v kríkoch. Som veľmi unavený. Ty si statočné dieťa. Ty si veľmi statočné dieťa. U nás budeš bezpečný. Všetko sme prichystali. Prečo spomaľujete, Štefan? Stojíme v Jablonovom? Do Olšavice nemôžeme ísť spolu. Nesmú nás spolu vidieť. To by bolo nebezpečné. To nás pošlete preč? Čože by preč? Vezmem vám veci a vysadím vás u Jozefa Kuma. On už vie, čo a ako ďalej. Jozef Kuma bol kedysi môj spolužiak a dobrý chlapec. Potom odišiel za prácou. Ja vlastne ani neviem kam. Že by sa vrátil? Poznáš ho? Myslíš, že je to on? Tak moje. Aj psi sú v dnešných časoch zúrivejšie. A na mnohých susedov sa nedá spoľahnúť. Udajú či vás, či nás. Ale nebojte sa. Niekto sa o nás hore predsa len stará. Pozdrav, pán Boh, Jozef. Nazdar, Štefan. Ester, si to ty? Tak predsa ty, Jozef.